Vitajte v záhrade exotických rastlín v Bánovciach nad Bebravou. Nachádzame sa v novej budove predajne krby, kachle, komínové systémy a záhradné krby firmy Tuma na príjazdovej ceste E50 do mesta Bánovce nad Bebravou po pravej strane v časti Horné Ozorovce. Naša predajňa disponuje predajnou plochou v exteriéri a interiéri o veľkosti 7000 m2. Zameriavame sa najmä na predaj vykurovacích produktov pre tuhé palivá, ako sú krby a kachle s pohľadom na oheň, interiérové pece na pelety, kompletné príslušenstvo pre stavbu a pripojenie kôv včítane murovaných a nerezových komínových systémov. Keďže vykurovanie je činnosť, ktorá sa využíva iba v zimnom období, vo svojom portfóliu ponúkame i záhradné krby a grily, ktoré si našli sympatie u väčšiny užívateľov a fanúšikov grilovania najmä na záhradách a terasách rodinných domov. Doplnkovým produktom pre užitočný relax na terasách a v záhradách sa stáva príjemné prostredie obohatené práve nádychom dovolenkovej exotiky. Preto vám prinášame krásne exotické rastliny zo subtropického prostredia, ktoré pri splnení podmienok zimovania dokážu žiť a prinášať nám radosť i v miernom pásme. Dovážame rastliny z významných stredomorských plantáží, ktoré sú zárukou kvality pri starostlivosti o ich rast, ošetrovanie a zdravý vegetačný vývoj. Disponujeme najširšou ponukou exotických rastlín na Slovensku. Naše palmy, cikasy, olivovníky, juky, citrusy, banánovníky, exotické ovocie a ďalšie druhy sú v ponuke tisícov kusov od malých semenáčov až po rozmerné stromy vysoké až niekoľko metrov. Máme v ponuke mrazuodolné rastliny, ktoré je možné použiť na priamu výsadbu k bazénom a do záhrad priamo do zeme, ale i rastliny, ktoré si môžete presadiť z prepravného kontajnera do krásneho ozdobného kvetináča. Takto vám rastlina zostáva mobilná pre zjednodušenie zimovania. Ponúkame vám krásne originálne talianske terakotové kvetináče Vasserie Rinaldi, ale aj kvalitné, ľahúčke, plastové dizajnové kvetináče Serralunga v rôznych farebných prevedeniach a veľkostiach. Pre veľké rastliny ponúkame kontajnery pre účel presadenia až do veľkosti 1500 litrov. Naše palmy, cikasy, olivovníky a ostatné ozdobné exotické rastliny si nachádzajú čoraz väčšiu obľubu nielen v privátnom sektore, ale aj ako doplnkový dekoračný tovar vo firmách, na kúpaliskách, na priečelí hotelov, gastrozariadení a vo vysokých presklených uvítacích halách predajcov aut, obchodných centier a office centier. Tvarom svojho kmeňa, vekom, magickými vlastnosťami a svojou históriou medzi najobľúbenejšie rastliny patria práve olivovníky. Sú veľmi nenáročné na pestovanie a najmä staré kmene sú nielen krásne, ale aj odolnejšie voči mrazom. Olivovníky, z ktorých najžiadanejší je olivovník bonsai, si vyžaduje iba dobré slnečné stanovisko, raz za čas rez a trošku dažďovej vody. Naše vzácne olivovníky sú v celom spektre ponuky, a to od dvojročných až po 1000-ročný bonsai. Ich tvar je tvarovateľný strihom a verzie od mladých stromkov, krásne lievikovité kmene pod označené lechýň, diskotvary, guľovité tvary až po staré a vzácne vráskavité kmene, ktoré vo svojom živote odolali vetrom a všetkým neduhom počasia. Takmer všetky olivovníky sú rodiace. Medzi najpredávanejšie palmy patria okrem paliem rodu Trachycarpus, palmy s multikmeňmi Chamaerops humilis, Chamaerops humilis vulcano a Chamaerops humilis cerifera, so strednou odolnosťou voči mrazom. Veľmi obľúbené a cenovo dostupné sú najmä palmy Schinctonia robusta a Schinctonia filifera. Pochopiteľne, z pohľadu zemepisnej šírky krajiny Slovensko je najpredávanejšou palmou u nás palma z rodu Trachycarpus. Trachycarpus fortunae, ktorý má hraničnú odolnosť listov voči mrazom až -14 stupňov Celzia a kmeňa a koreňovej sady až -17 stupňov Celzia ponúkame vo výškach od malých semenáčov až po 5-metrové stromy. Rastliny máme pôvodom nielen z krajín ako Španielsko, Turecko, Albánsko, ale horské oblasti severného Talianska a Španielska.
Disponujeme i ponukou veľmi vzácnych paliem Trachycarpus wagnerianus s kompaktnými vzperenými zakpatenými listami, ktoré sú prekrásne a naviac vysoko odolné voči vetrom i mrazu. Ako jedna z mála firiem a predajcov v Európe, máme k dispozícii vzácne palmy Trachycarpus wagnerianus vo veľkosti od mladých semenáčov až po kmene vysoké až 2,2 metra. Z ďalších paliem z našej ponuky je to vďaka mohutnému kmeňu a krásne rozprestrenej koruny listov palma Phoenix canariensis. Tu máme k dispozícii kmene až do výšky 1 meter. V našej záhrade nájdete i stovky cikasov japonských, Cicas taitungensis, Panzihuaensis, Dion edule, Zamia furfuracea, Macrozamia morai a ďalšie. Disponujeme i cikasmi, ktorých vek sa odhaduje na viac ako 200 rokov. Z ďalších rastlín sú to krásne palmy sabal, palmy strieborno-modré, ako sú Brahea armata, Butia capitata, Bismarckia nobilis, vzácne palmy ako Jubea chilska, Tritrinax a množstvo ďalších. Nechýbajú tu kaktusy a sukulenty, aloe a všetky druhy exotických dasilirionov, alebo tiež trávovníkov, ktoré majú vysokú odolnosť voči mrazom. Množstvo tropických citrasov je posiatých rodiacimi plodmi. Citróny, mandarínky, pomaranče, budhova ruka, kumkváty, limetky, pomelá, ale i figovníky, granátové jablká a niekoľko druhov banánovníkov v rôznych veľkostiach. Našou pýchou sú krásne juky s vysokou odolnosťou voči mrazom, ktoré máme od malých rastlín až po krásne viachlavové exempláre. Nájdete tu rostraty, faxoniány, rigidy, filaifery, thompsoniány, trekuleány, torí, aloifólie, linearifólie, bačáty, filamentózy, glorioši, neomexikány, jewel, elefantipes, eláty, hybridy, noliny a ďalšie. A to stále nie je všetko. Popri krásnych rastlinách vám ponúkame kompletné príslušenstvo ako sú substráty, hnojivá, prípravky proti škodcom, kompletnú zimnú ochranu od vyhrievacích káblov, textílií, bagov, makrolonových krytov vyrobených na mieru, skleníkov do extrémov, vyhrievacích telies pre ohrev, semená pre svojpomocné pestovanie a najdôležitejšie, poradenstvo pre úspešné pestovanie a ochranu. Dovoz vám samozrejme zabezpečíme. Už dnes sa tešíme na vašu návštevu. Všetky potrebné informácie nájdete aj na stránkach www.palmy-cikasy.sk.